Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa main stacku. Dnes si vytvoríme komponent ako inštanciu triedy, ktorá rozširuje React komponent. To nám umožňuje komplexnejšiu prácu s týmto komponentom, ako to bolo v prípade komponentu, ktorý sme vytvorili v predchádzajúcich lekciách. Presunieme sa do nášho priečinku. Spustíme tam náš editor Microsoft Visual Studio Code a prejdeme najskôr do balíčka JSON a dočasne tu odstraním hodnotu toho atribútu ES2015, aby som zistil, do akej miery Chrome podporuje túto najnovšiu verziu. Takže dám to preč a začnem upravovať ten súbor, zdrojový súbor app.jsx. Tuto deštrukciu môžem dať preč. No a teraz, ako budeme vlastne vytvárať ten objekt? Ako budeme vlastne vytvárať ten komponent? Použijeme syntax vytvárania tried v ES6. Dáme meno triedy veľkým písmenom. Táto trieda bude rozširovať react.component. No a keď uvidíte takúto syntax, tak viete, že React používa na vytváranie komponentov syntax ES6. Ak by ste uvideli takýto riadok s týmto, tak viete, že tutoriál, ktorý sledujete, používa syntax staršieho JavaScriptu ES5. My budeme používať výlučne syntax najnovšieho JavaScriptu. Táto trieda musí vždy obsahovať metódu render a táto metóda vráti ten komponent. Môžeme ho tam presunúť. Bude to nejaký text. Ten text bude: noc bola čierna, ako vnútro mačky. A ešte zmeníme tento riadok, že čo budeme renderovať. Budeme renderovať náš komponent. Vytvoríme si vlastne inštanciu tej našej triedy veta a bude to takáto značka. Tak musí tam byť tá koncová značka. Uložíme a ideme si spustiť sledovanie zmien. Vidíme, že už prebehla tá transpilácia a na novej záložke si spustíme server. Moja typická chyba, nepresunul som sa do priečinku, vždy zabudám, že sa to otvára v tom koreňovom adresári. No a teraz môžem spustiť server, počúva na porte 3000, adresa localhost 2.3000 a máme tu ten náš komponent menom veta. Noc bola čierna ako vnútro mačky. Tu si treba uvedomiť, že keď používame return, tak
musíme začať písať ten komponent hneď na tom istom riadku. Keby sme to dali takto, prípadne si to ešte aj rozdelíme na viacej riadkov, tak by to nemalo fungovať. Uložíme, obnovíme stránku. Text sa tu neobjavil. Keď si pozrieme konzolu, nám to píše, že tá metóda render nezískala validný platný element Reactu. A je to kvôli tomu, že JavaScript sem automaticky doplní bod kočiarku, keď nevidí za returnom nič. Tak musíme to dať minimálne takto. Že tá značka musí byť na tomto riadku. Ostatné už môže byť potom pod tým. Uložíme. Obnovíme. A už je to v poriadku. Môžeme použiť aj zátvorku, obyčajnú okrúhlu. A vtedy môžeme začať písať ten tag aj pod returnom. Stále to funguje. Skúsime, čo sa stane, keď dáme tú zátvorku pod. Uložíme, obnovíme a rovnaká chyba ako predtým. Takže vždy musí nasledovať niečo za tým returnom. Buď zátvorka, alebo nejaký tak. A môžeme tu využívať aj premenné. Napríklad si vytvoríme premennú veta. Uložíme do nej tú vetu. Aj tu môžeme využívať to JSX, že používame hodnotu tej premennej bez úvodzoviek. No a dáme tam vetu, oheň blikotal ako šialenstvo v oku lasice. Potom môžeme tento obsah, tag UH1, nahradiť touto vetou a to sa urobí tak, že použijeme syntax tých kučeravých zátvoriek a tu pridáme obsah premennej veta. Uložíme, obnovíme a vidíme, že to funguje. Dokonca si tu môžeme vytvoriť aj vlastnú funkciu. Vytvoríme si funkciu vrať vetu. No a táto funkcia nám vráti obsah premennej. Vráť vetu. Troška to naformátujem. No a teraz tu zavoláme túto funkciu, túto metódu. No a metóda v triede sa volá pomocou kľúčového slova this. A vráť vetu. Vidíme, že nám to dáva medzi voľbami. Uložíme, obnovíme a stále to funguje. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako sa vytvára trieda komponentu a jeho inštancia v ES6.